Je pochválený Ježiša Mária, drahí mladí priatelia, ktorí ste pred nami, tu pred oltárom vonkajším, ale aj vy, ktorí ste po celom svete, vo svojich domovoch. Všetci sme spojení, aj keď sme možno na míle a dlhé kilometre vzdialení, napriek tomu sme spojení srdcom, jedno srdce, jedna duša. Teraz budeme počuť jedno svedectvo zo Španielska, svedectvo Sofia Gamiz, ak som to dobre prečítal, je zo Španielska. Vypočujme a pozrime si toto svedectvo od Sofie Gamiz. Konsekvencia je... Následkom života bez Boha a môjho sebectva bolo to, že som začala vzťah s inou osobou a v tomto momente som sa rozhodla opustiť svojho manžela. Ako 19-ročná som pri jednej príležitosti bola pozvaná do Santiago do Compostela, ale nebola to púť. A pri tejto príležitosti moja mama, keďže som išla s rodičmi, vošla do jedného kostola svätého Antona Paduánskeho a v tom kostole mi moja matka povedala, aby som sa pomodlila a ona zapálila sviečku za každé svoje dieťa. Keďže som sa vtedy nemodlila, bolo mi to jedno a povedala mi, aby som sa modlila k svätému Antonovi za svojho budúceho manžela. Odporúčila som sa svätému Antonovi a povedala, vydám sa za mladého muža, s ktorým najbližšie pôjdem von. Ak ma vypočuješ, vrátim sa poďakovať za vypočutie a po troch dňoch som sa vrátila do Barcelony a tam som spoznala Alberta. Po 10 dňoch mi Alberto rozprával o manželstve a po 3 rokoch sme sa zosobášili. Manželstvo bolo dobré a šťastné, stabilné. Mala som všetko, prácu, materiálne, dobrá. Žila som zo dňa na deň. A ako väčšina mojich priateľov v tej istej spoločnosti v meste Barcelona. A predovšetkým som si užívala život, žijúc bez Boha, plánujúci život svojím spôsobom. Keď som sa vydala, zo začiatku som nechcela mať deti. Nevadí, veď raz prídu, teraz musím žiť, musím si užívať, to bol môj štýl manželstva. Ja som všetko riadila, bola som tá, ktorá mala hlavné slovo v manželstve. A o deťoch sme nerozmýšľali. 2 roky sme boli bez detí, mali sme manželstvo, ktorom som Alberta milovala veľmi egoistickým a sebeckým spôsobom. A veľmi som bola zameraná na to, aby Alberto odo mňa prijímal lásku ako od svojej partnerky. Roky plynuli a po 2 rokoch sme sa rozhodli, že je čas na deti. Deti neprichádzali, uplynulo takmer 6 rokov, než sa narodila naša prvá dcéra, prekrásna, dokonalá, sladká. Očasi neskôr, ako po 3 rokoch, prišiel na jej svet aj syn. No super, už sme mali 2 deti a ja som v živote mala všetko, čo som chcela. Bola som dokonale šťastná. Nemala som žiadne krízy ani nič iné. Bola som úplne spokojná, mala som všetko a takto som žila. Všetko šlo dobre. Až pred 8 rokmi, ani neviem, ktorom roku, teda pred 8-9 rokmi, ako následok vlastného sebectva a bezbožného života, začal som vzťah s inou osobou a vtedy som sa rozhodla opustiť svojho manžela. A skončiť moje manželstvo. Alberto, môj manžel, tvrdo bojoval za naše manželstvo, ale keďže ma naozaj veľmi miloval, raz mi povedal, prajem ti veľa šťastia, aj keď je tvoje šťastie žiť bezo mňa. Ja ti dávam papiere k rozvodu.
A môj otec je človek hlbokej viery, veľmi trpel vidiac túto skutočnosť a následky, ktoré v mojom živote spôsobilo toto moje rozhodnutie, vynesené slobodne a všetko, čo to mohlo spôsobiť. Potom v Barcelone otec vošiel do kostola, ktorom bola socha Panny Márie, Medžugorská Panna Mária, a modlil sa. Pri odchode zbadal oznam na púť do Medžugoria a bez toho, že by niečo povedal, vzal moju matku a prišiel sem po prvýkrát, aby sa modlil za mňa aj za všetky svoje deti. To bolo v septembri. V oktobri sa opäť vrátil so svojimi deťmi a v decembri sa zasa vrátil s deťmi. A v decembri, keď som sa už rozišla s Albertom, prišiel deň, keď som mala opustiť aj svoje deti, aby zostali s Albertom. Nevedela som sa rozhodnúť a tak som zdvihla telefón a navrhla som Albertovi, nech sa slobodne rozhodne a môže to i odmietnúť, aby sme my dvaja išli spolu na výlet. Odišli sme na výlet, cestovať, vrátili sme sa potom pomaly, postupne sme začali komunikovať. A rozhodli sme sa znovu pokračovať v našom manželstve. Prešiel nejaký čas, prvé mesiace boli fantastické, ale ja som i naďalej žila svoj život bez Boha. A povedala som manželovi všetko, čo spôsobilo moju krízu. Potom sme znovu odcestovali a keď sme boli v Miláne, zavolal mi otec a povedal, prijal by som si, aby si to prijala. Pozývam ťa do Medžugoria. V poriadku, súhlasila som ísť na ten rodinný výlet a nič viac. Prvýkrát som sem prišla s manželom a našimi dvomi malými deťmi a s časťou mojich súrodencov. Pri tej príležitosti som prišla s naozaj zatvoreným srdcom. Nemala som Boha vo svojom živote. Bolo mi úplne jedno, či sa tu Panna Mária zjavuje alebo nie, či sa treba modliť alebo nemodliť. Nič. Bola som tu. A bola som aj s tou vizionárkou, tá, ktorá má blond vlasy, s Mirianou, a počúvala som ju. Jediné, čo je isté, je to, že som ju počúvala. Na konci som sa pozrela na jedného svojho švagra, ktorý je neveriaci, a boli sme presvedčení, že toto je lož, nie je to pravda. Pozrela som sa na neho a povedala, neklame, všetko, čo hovorí, je pravda. Neviem, prečo som to povedala, ale vedela som, alebo pocítila vo svojom vnútri, že je pravda všetko, čo som počula. Ale keďže mi Boh nebol blízky, nerobila som si starosti, či ona vidí alebo nevidí Pannu Máriu. Pretože vo mne nedošlo k žiadnej zmene a pre mňa to nič neznamenalo, v lietadle, keď sme prichádzali do Medžugoria, mi otec daroval knihu o Medžugorí od Jesusa Carciu, aby som si ju prečítala a trochu sa informovala o tom, čo je Medžugoria a čo sa tam deje. Tú knihu som ani neotvorila. Po návrate do Barcelony som tú knihu o Medžugorí, ktorú mi dal môj otec, darovala jednej mojej priateľke, ktorej mama ležala veľmi chorá v nemocnici. Bola to žena pevnej viery a darovala som jej aj ruženec, ktorý som pre ňu kúpila tu v Medžugorí, a povedala som jej, pre tvoju mamu, ktorá má viac viery než ja, darujem jej to. V tom čase bola tá pani ešte v nemocnici a po 9 dňoch vyšla z nemocnice a zavolala mi a povedala, chcem ísť do Medžugoria, čo musím urobiť? Povedala som jej, aby sa skontaktovala s mojim otcom. Potom odišla so svojím mužom do Medžugoria a jediné, čo som počula od jej dcery, ktorá bola mojou priateľkou, bolo, mama sa vrátila celkom iná, toto je pre ňu najkrajšia cesta v živote, je šťastná. Ďakujem ti za to, že si ju zoznámila s Medžugorím. Bolo mi úplne jedno a po 9 mesiacoch som omylom dostala telefonát do tej pani Alici. Ozvala som sa jej a ospravedlnila, ale ona povedala, Sofia,
To si ty. Dobre, že som ťa dostala, pretože ťa chcem pozvať do Medjugorja, lebo si mi darovala tú knihu. Ďakujem ti za knihu a rúženec. Chcela by som ísť do Medjugorja, poďakovať sa Pane Márii. Bola by som veľmi šťastná, keby si sa ku mne pripojila. Alícia mi porozprávala, ako jej Medjugorje zmenilo život, pretože keď prišla prvýkrát, mala rakovinu. Bola na pokraji smrti a neprišla sem preto, aby sa modlila za uzdravenie. Ale sa prišla pomodliť, aby ju Panna Mária pripravila na odchod do neba. A v ten deň, keď mi zatelefonovala, pred týmto telefonátom jej lekár práve potvrdil, že analýzy testov ukázali zmenšené nádorové bunky a nebolo mu jasné ako, ale zdravotne je na tom dobre. A tak som sa sem vtedy vrátila s Kristínou, nemohla som povedať nie a prišla som 25. júna, keď sa slavilo 30. výročie zjavení, prišla som taxíkom, narýchlo a v zhone, stále ma poháňali, že sa už začalo slávenie Eucharistie, vlastne svätá omša na vonkajšom priestore. Keď som prišla, komentovala som priateľke, ach, Medjugorje, neviem, čo tu robím, nič tu nie je. Ale je tu jedna vec, ktorá na teba urobí dojem. Budeš ohromená a to je, že ľudia sa tu spovedajú. Ľudia sa spovedajú, stoja v radoch na spoveď. Mimochodom, keď sme prišli, naozaj tu boli dlhé, dlhé rady ľudí, ktorí čakali na spoveď. Myslela som si, že sú všetci šialení. Odišla som a sadli sme si na vonkajší priestor kostola, bolo tam plno ľudí. Nebolo žiadne voľné miesto a sadli sme si na samý koniec toho priestoru. Slavila sa omša a ja som sedela chrbtom otočená k oltáru. Nezaujímalo ma, čo sa deje za mňou. A takto som sedela s rádiom, počúvala som hudbu, pretože som nemala záujem o preklady a potom som povedala priateľke, Kristína, ak sa nudíš, je tam aj hudba a v tom momente som vstala. Ja som už nerozmýšľala, nevedela som, čo sa stalo, nič, ale som vstala, bola som si vedomá toho, čo ma zdvihlo, pozerala som na Kristínu a povedala som jej, že idem, odchádzam. Odišla som, videla som všetky tie rady ľudí na spoveď, všade, všade. A k dispozícii tam bol len jeden kňaz, ktorý mal tabulku so španielskou vlajkou. Prišla som tam a sadla som si. V tej chvíli, keď som si sadla, prvé, čo som povedala, bolo, neviem, čo tu robím. Neviem, odkiaľ začať. A začala som plakať, vnímať a vidieť celý svoj život bez Boha. Celú svoju minulosť, všetky svoje hriechy, všetko utrpenie, ktoré Boh znášal kvôli mojim hriechom, Ježišovu bolesť na kríži i bolesť všetkých mojich blízkych, najmä tých osôb, ktorým som spôsobila bolesť a oni kvôli tomu trpeli. Všade som cítila tú bolesť v celej mojej duši, v celom mojom tele, priveľa bolesti. A kňaz sa na mňa pozrel a povedal mi, ty vieš, že ja som len sprostredkovateľ. My kňazi sme sprostredkovateľmi Ježiša Krista a Ježiš je ten, kto odpúšťa. Boh je ten, kto odpúšťa. Pozrela som sa na neho a povedala som, že to viem. Učila som sa to na strednej škole. A potom v tom okamihu ten argentínsky kňaz položil ruky nad moju hlavu takýmto spôsobom a povedal mi iba jednu vetu. Tvoje hriechy sú ti odpustené. A v tom okamihu, keď dokončil vetu,
Tvoje hriechy sú ti odpustené. Všetka tá bolesť, ktorú som cítila, zmizla. Zmizla a prešla. Celé moje telo to cítilo, aj moje vnútro. To sa nedá vysvetliť slovami. Začala som pociťovať pokoj. Pokoj, pokoj a lásku. Ja som Boha nevidela, ale pocítila som jeho objatie, Božie objatie. Prijala som objatie. Nemôžem a nemám na to slova, aby som opísala ten pocit. Ten pocit vo vnútri, ale aj v tele. Pocit absolútnej plnosti, úplného šťastia. A kňaz? Nemohla som to v tej chvíli všetko pochopiť. Len som kňazovi povedala, nemožné. To je nemožné. A kňaz sa na mňa pozrela, opýtal sa, je pravda, že ti tvoj manžel odpustil? Povedala som, že áno. Ako ti potom nemôže odpustiť Boh, ktorý je tvoj otec? Všetko ti je úplne odpustené a teraz choď na príjmanie, príjmi ho. Poď a príjmi Ježiša, toto bude to najlepšie príjmanie, ešte lepšie ako tvoje prvé sväté príjmanie. A potom som odišla. V tej chvíli už kňazi začali podávať sväté príjmanie. V tej chvíli prijatia svätého príjmania, ach, objatie, ktoré som dostala na spovedi, sa dokonca strojnásobilo. Nemohla som uveriť také veľké šťastie. Keby sme ho všetci aspoň mali, je isté, že v nebi ho všetci pocítime, ale na tejto zemi, keby aspoň celý svet zažil tú skúsenosť, ktorú prináša tento dar, pretože je nádherný. Potom som sa vrátila na svoje miesto a Kristina tam bola, kde som ju vtedy nechala a bola tam aj jej matka. Vrátila som sa, žiarila som šťastím a Kristina sa na mňa zahľadila a spýtala sa, Sofia, čo ti je? Ja som povedala, Kris, aký zákon, aký silný. A povedala mi, že moja tvár, že sa mi niečo stalo s očami, že sa moje oči zmenili, môj pohľad sa zmenil. A v tej chvíli som povedala Kristine, vyspovedala som sa. Vieš, ja som sa vyspovedala, práve prichádzam zo spovedi. Boh existuje, vyspovedala som sa. A ona sa na mňa pozrela a povedala, dobre, a čo teraz? Pretože som chodila na katolícke gymnázium a ona chodila do toho istého gymnázia ako ja. Nie len, že je katolícke, ale popri kňazom z prelatúry Opus Dei, tvoji rodičia sú niečo viac, sú supernumerári. A potom som jej povedala, Kris, mýliš sa, aj keď som chodila na katolícke gymnázium, aj napriek prostrediu, ktorom som bola vychovaná, prešlo viac ako 20 rokov, odkedy som sa nespovedala. A teraz som sa vyspovedala. A keďže som sa nespovedávala, toto je znamenie, že Boh existuje. A keďže som bola taká naradostená, Pana Mária naplánovala ešte jeden krásny detail. A zhodou okolností, keďže som cestovala s priateľkou, môj otec bol tiež na púti v Medžugorí, ale neboli sme ubytovaní na tom istom mieste, ale bol tam a po spovedi som ho stretla na ulici a mohla som sa pochváliť svojim rodičom, že som sa vyspovedala. Áno, bola som veľmi šťastná. Odišla som a povedala som Bohu, ty jestvuješ. Chcem ťa vo svojom živote. 20 rokov som sa ti otáčala chrbtom a teraz áno, chcem ťa. A nielen to, chcem ťa, Bože, každý deň. Nechcem ťa opustiť. A vtedy som sa ho spýtala, čo mám teraz robiť. Našla som najväčší poklad, modlitbu srdcom. A kúpila som si prvú modlitebnú knižku a môj ruženec a moju medailu a bola som veľmi šťastná a pripravená nasledovať Boha a neopustiť ho. Len jeden detail, keď som úprimne začala so svojim rozhodnutím, šťastná, že som priviedla Boha do svojho života,
Tedy sa Alberto na mňa pozrel veľmi zmetene, ale nič mi nepovedal. A ja, ako dobrá manželka a okrem toho aj psychológ, som vedela a predpokladala, že rozmýšľa o tom, ako dlho ma to bude ešte držať. A tak deň čo deň, až jeden deň modlila som sa vo svojej izbe s panom Máriou v Ruženec, priniesla som si jeden obraz pani Márie z Medžugoria. Alberto vošiel, spýtal sa ma, čo robím. Modlila som sa Ruženec. A spýtala som sa ho, či sa chce modliť so mnou, ale on sa na mňa pozrel a povedal, nehnevaj sa, ale ty si rob svoje veci a ja mám svoj čas. V tej chvíli som sa pozrela na panu Máriu a povedala jej, matka, všetko ti odovzdávam, všetko dávam tebe. Nič mu nepoviem, nechcem mu nič hovoriť a nepoviem mu, aby sa modlil alebo šiel na omšu, nič. Pokúsim sa mlčať. Len ťa prosím, aby bol rovnako šťastný ako ja. Od toho dňa som sa každý deň modlila ruženec a prosila som pannu Máriu, aby bol on taký šťastný ako ja. A po nejakom čase Alberto je zvyčajne veľmi presný, stále prichádzal neskoro na obed. A ja som sa snažila čakať na neho a nejesť skôr, ani neísť si popoludní trochu ľahnúť. Tak som sa snažila, ale raz, keď som už nemohla, zavolala som mu, aby som vedela, či budem meškať, a on mi povedal, tu som, už idem, idem z úradu, a ja na to, prečo meškáš, ale to je preto, lebo sa prechádzam. Alberto zvyčajne nikdy nechodí pešo, vždy jazdí na motorke. Vždy v zhone bežíme na všetky strany, prečo ide pešo, a potom mi povedal, pretože sa modlím, ruženec. Meškal, pretože sa vracal pešo, modliať sa ruženec. Pre mňa to bol veľký dar. Nemohla som uveriť, že aj on sa modlí. A po niekoľkých mesiacoch som sa spýtala Alberta, či by mohol zjať deti do školy, na čo mi povedal, že ide do úradu. A povedala som mu, ty začínaš pracovať o 8:30 a teraz je 7:45. A on na to povedal, no, preto, lebo idem na omšu o 8:00. Neverila som, že ide na omšu o 8:00, že ide na omšu každý deň. Začala som sa modliť ruženec každý deň a teraz ešte, začal sa modliť ruženec každý deň a teraz ešte chodí na omšu každý deň. Potom sme sa začali modliť spolu, chodiť na omše spolu, všetko sme začali vo dvojici. Boh žil v našich životoch, ale teraz stvoril základ tohto manželstva. Bolo nám jasné, že Boh má byť prvý v našich životoch. A Boh nám daroval ešte dve deti, Eugéniu a Kamila. Teraz máme 4 deti a modlíme sa ruženec so svojimi deťmi v rodine. Nech to len tak zostane každý deň. Ja sa i naďalej modlím. A vrátili sme sa do Medžugoria už neviem koľkýkrát, vždy, keď nás Panna Mária pozve. Vždy jej povieme áno. Sam Yahoo, Melikemulu,
zabiegu Jezus.